vás vítam pri dnešnom videu toto bude video z Robloxu. Hráme mapu Armored Patrol. Teraz neviem, či tento je živý alebo už nie, ale keďže po mne nestrieľa, tak už je asi mŕtvy. No dobre, tak v tejto hre ide o to, aby sme čo najviac zabíjali. Je to ako keby taká vojnová hra. Teraz už mám zase pokazaný vrtuľník. Ty si debil. No dobre. Takže toto neberieme. Zoberieme si helikoptéru. Je to ešte taká veľká, ale tá je slabá, takže tu ja moc nemám rád. Dojdeme si sem. Dobre, spavneme. Tak, sem. Dáme si iný pohľad. Ečkom naštartujeme. Píčkom zatvoríme dvere. Potom ideme na tohto. Ten už nežije, po ňu nemusíte strieľať. Tuto radšej poďte. Počkaj, ja idem zase vyššie. Ečkom. Počkaj, toto si zoberieme. Ty kde po mne strieľaš? Kto po mne strieľa? No tak ma zabil tank, ja si idem s nejakým riflíkom. Dobre, ideme si zas. Pre toto, teraz na čo ideme touto stranou? Do prčíc. Či pôjdeme takto. My sme tu, oni sú tu a my musíme ísť tam. Dobre, tak sme sa sem hneď dostali. Spavneme helikoptéru. Dobre, asi zmeníme takýto pohľad. Počkaj, kečku. Zase ma dá tento úchyl. Tento úchyl ma zase dá. Ja sa sťahujem. Tak sa nesťahujem. A tá sa tam motá helikoptéra. Dobre, teraz ideme si vybrať toto a ho zostrelíme. Ty si pako. Ne, počkaj ma. Zoberieme si túto helikoptéru. No pohni. Asi sadnem do tohto. On to zatvoril. Či ešte nie. No dobre, môžeš ísť. Ty zase nevieš šoférovať, že? No ja som sa tu zasekol. Dobre, nejak som sa z toho vymotal. No pozri sa, to som mal musí takto šoférovať. Tak. Dobre. Prečo sa netočia vrtule? Tu nejaké lagle. Dobre, zatvoríme si. To je lagle. Čo sa s ním stalo? To niekedy robí, ale... No, hurá. Takže ktoré ideme obsadiť? Bravo. Ideme. Čo je to také seknuté? Je to kašlem.
tu musíš sedieť, nie sa stále pohybovať. Už viem. On sa pohybuje. No, dobre. Teraz by to už asi nemalo. Zatvoríme dvere. Dobre. Takto. Sem ideme. Dobre. Tuto ukončíme diel. Bum, bum. Dobre, nechcem. Dobre, toto dáme a skončíme diel. Dobre, ty si vyskoč. Dobre. No tak toto je všetko z tohto dielu. Ja sa s vami lúčim a čau. Čau.